Sponzorom tohto videa je eneba.com. Eneba.com je herný obchod s viac ako 20 tisícmi digitálnych produktov a neustále sa zvyšujúcim záujmom o zväčšenie ich ponuky tak, aby boli vašou go-to možnosťou pre všetko, čo v gamingu potrebujete. V eneba.com dostanete tie najlepšie ponuky na trhu, či už pri kúpe starých alebo najnovších titulov. A z ich Trustpilot score si môžete byť istí, že bez problémov dostanete to, čo ste si objednali. Ľudia v eneba.com veria, že zákazník by sa nemal obávať toho, či ich kód bude alebo nebude fungovať. Preto majú 24 hodín denne, 7 dní v týždni dostupnú podporu, ktorá vám pomôže s akýmkoľvek problémom pri vašom nákupe. Môžeš skápať, ty kokot! Vyjebaný! Spike, videl si to? Viděl, bohužel. Jak bohužel? A jeden čo, on defuzuje! Ty pič, on to dal teda. Nedá! Počkaj. Není tu. Aj, je! Bečko. Spike. Spike! Čo si zajebal? Honil si už tak, že si tlačil cykulu medzi stiehnami. A len si pohyboval panvou. Akože si vytrkal vlastne stehna. To som ešte nespravil ako. Počkaj, to musím odpovedať, to musím poslať Maťovi, počkaj, kde to bolo? Ty si normálne kokot. Čo si ty za dementami, prosím, rozumiem, normálne odpodiť, ty kokot. Teraz som ešte nevidel. Počkaj, počkaj, počkaj. Jak sa to napadne, tak ja to pičovi na mikro napovedz. Prehrali sme! Prehrali sme! Ideme ďalšiu! Ani pičo, ja spať. Tak to teda nejdeš spať. Nerob a pinko, nerob a pinko, džúoj, nehehehe, Radkovica, džúoj, a pinko, nehehehe, hedik, on co dal džúoj, Radkovica, nehehehe. Drž piču! Prosím, musíš to dát, musíš. Musíš. Nevyprávaj, keď dám! Že ma nehaj, ja musím zbrať bombu, ale musíš. Jeblí. Prečo? Čakáme Sibiržan příběh. Čo je toto mi dneska... O 12. bývam, čo ne? To čo mi dneska prišlo, kamoško? Obrovský balík, rozbalím to. Tam deka, darčeky, pičoviny, torta. No čo? A kúkám sa. A správa, no aj pohľadnica. Že ahoj Sibiržan. Máme tu opäť koniec roka. Dúfame, že si si ho užil naplno a že sme k tomu prispeli aspoň malou časťou. Ďakujeme, že sme ďalší rok spoločne obdarili a potešili tisíce ľudí. Ako poďakovanie ti posielame malý darček, ktorý dúfame, že ťa aspoň trošku poteší. Prajeme ti príjemné prežitie vianočných sviatkov a šťastný nový rok. Škoda, že som není Sibiržan a ani neviem do piče, kto to je. Ešte. Držte piču! Držte piču. Kde? Že raz si stojí jeden pleš a teď jdu si pro tebe, ty kokot. To je debil. Prečo nechcem urobiť IRL na sprestrenie a na lákanie? Huskvarna som povedal, že ak tam chytíme gól s Maťom, Maťo a ja, že keď dáme po 3K subs od na YouTube a ja na Kiku, tak pôjdeme do Fínska a pôjdeme tam, kde sa odohráva My Summer Car do tých krčiem si tam vypiť pivo. Už sa ma, že dneska sa ma už Maťo pýtal, a že sme išli autom. A on že to by bola jeba. Tam ešte nikto z nás nebol, ty koko, že to by bolo po piči. Že ale kurva, jak tam pôjdeme? Ja hovorím, jak? Však lietadlom. On že tam za koľko letí? On sa vypitoval. Že ale mám kamošku v lekárni, tam isto niečo dá, ty koda, možno by to dal. Fakt, vážne, bež o jebu, bež o jebu. Tak ty ináč to ináč, aká halúza, aké je to Polsko-Brovitánske. Polsko, Litva, Lotyšsko, Estonsko. Helsinki. A tu je tá krčma, hej, tuto. Tu je tá krčma? Presne tu? No jasné, ty kokot. Tejmon Kaupa, ty kokot. Jdeme na ceremoniál, po kterým se nám otevře třetí oko. Come in, my dear, and rest your soul. Žolo, legendární rej. Žolo, ty jsi měl dneska na streamu 3 diváky, ty vole.
My jsme jebli. My jsme tak jebli, že strašné. Je! Jebe ti jaká zima, ty jebli, koho drž hubu a jedině co radši hrát, nebo tam přijdu a dám ti facku. Jarin. Koko, to je jeba jinak, že vlastně. Vypočívaj. Vy máte také šťastie, chlapci, že už je takáto doba internetu tak vyspelá, že jediné, čo môže spraviť, je fakt vypísovať týkom alebo na Twitteri písať nejaké pičoviny. No mám to hrať dokrát doba. Token nakúsal tvoj sexuálny život, odpovíš nám? To nemá dlhú debatu teda s mami. Čau korest to spumpos tlakos hovno s pičos grcko žbicáko stricáko steslo svěbano z hlavo svelo z poddolno z peros zkušal som to čo tu jeden borec písal s tou sexuálnou polohou polívka nalil som si rajčinovou polívku do ryti a frajerka to vypila mega erekcia i hned fakt to doporučujem zkus to a daj vedět tvoji čet píše fakt dobré věci len ho musíš vyjak počúvať ty korgoň. Musím ho vyjak počúvať, no. Rajčinovou polievku. Ja som vyrastal v Čechách, vy blbečkovia. My sme kúkali novú, nie Markízu, chápeš? Až potom sme dostali rozum a išli na Slovensko. Počkaj, stoj, stoj! Uni, zasvieť! Pomôž mi! Pomôž mi! Vlast je hore, či kde je vlast? Jo, jo, to je nahoře. To je potetadlo. Ja mám pisičko, no. Máš to jedna na jedna. Bacha, bacha. Čekaj, ale to je jenom kokot, já nevím, čo je bodé, čo je NPCčko, že má normálně skin ten kokot. Ten pisička, srčka se. A to já jsem mu dal hlavu za 275 full out a furt žil ten kokot, chápeš? Et restopaujot, pamatuješ, jak jsme spolu kurovali tu šlapku a ty si ji napustil. Tak teď budu strýček. Čo? Čo? Už si viděl, co dal Zolík frajer Ksoik pod stromcek. Normálně si obvyjazal peste do červenej stužky a najebal jej jednu cez papulu čep. Zolík to chcel povedat aj svojmu chatu, ale nikto tam nebol iba nějaký nightbot a streamlmans, ale oni pizu dookola jak spamery dookola to iště. Počúvaj rest, neviem prečo si robíš z tohto srandu a aj vychat. Spamatej ta sa, já som mal už jeden kontakt s duchom a není to vôbec žiadna sranda. Já som mal kontakt s duchom ZOLIK22 došiel zbyť všetky ženy v dome. Chcel ubližiť aj mne, ale ja som mu povedal, že sa plešatých duchov nebojím. Poslal som ho k sused ona makovit a je stará, takže nech jej pomôže na druhý sviet, veď chápeš nie je. Prestante si robiť srandu z duchov ako ja, lebo k vám môže nabehnúť nejaký iný agresívny duch. To je tak trapné, kamaráde. Čau restiáku, chlapáku, bombardiáku. Ta v tom červeným je, pokud se nepletu, Miss Slovenska za rok 2021. Jinak ta v tom hnedým je docela kočička. Co bys říkal tomu, kdybychom jí pozvali k tobě a společně napustili mačonézou Hellmans, zkusíme, kdo má výkonnější spermie, já nebo ty nadopovaná zrůda. Už si konečně zavři tu svoju chrapu, ty debilko, aj tak ta nikto nepočuva? Jediná zabava na tomto stream je kečup Hellmans a Dorota. Drž tu svoju držku, že povedz mi, na Malte čepeš, kde tu točí do maty píče a teba nastavím, aby som nestaval. Akože ti robí nervy nehehehe Chratkovica piskam? Nezlakol si sa ísť to. Když flipneš v OBS-ku kameru, tak sa budeš dívať doprava? To by bol nejaký nezvyk pre vás, keby ju flipnem, čet. Mám ju flipnúť? Transform? Jak to môžem spraviť? Flip? Nie, do piča, som debil. Točí sa mi hlava slova, to môžem ukúkať takto teraz. Dobre, tak sme v piči, to ti garantujem, že už nedám späť. Jeb na to. Čo teraz, kurva, mám s tým spraviť? Vy vyjebanci. Jeden je tuto, za fejkovou, napravo. Ty si mi naj... Ja ťa zvojebím! Vyradíme. Vyhodím, či? Ten! Ty to prepíkal asi dement! Jaj, ty koko... Ty si jeblí! Okamžite, rob! On nezoberie tú objednávku. Daj mi ten medium, daj mi ten medium. Rare. Jeden rare. Prečo si mu to dal? Nemáme čas! KD! Tak, môžem.
počkej, já to stihnem. No. Já... Kedy stál v dverách? Chodte do piče už! Jak se nám nabehli tě plebi do piče do té predajně. Dobrý večer, pane Adamik. Tady matka jednoho vašeho diváka. Chvíli jsem vás pozorovala a musím říct, že díky vám se můj syn začal chovat jako vy. Tvrdí mi, jak půjde na obřízku, nechá si ucvaknout varlata, tvrdí mi, jak mu mám pořád vařit, koupit mu Teslu, jak se naučí se slovensky a dokonce mi každé ráno říká jeden z vašich vtípků. Bohužel, ani jednou jsem se nezasmála. Tohle by bylo v pořádku v jeho 16 letech? Bohužel mu je skoro 30 let a já vážně nemám na to živit takového ubožáka. Počkej, že on s Maťom do... V Laugu jsme byli s Maťom a Skenim a za Maťom prišli nejaké dve baby sa odfotiť. Tak som ich odfotil a išli sme. A oni Maťovi, že ďakujeme. Dovidenia. Hovorím, že... Som začal smiať. Že Maťo, aké to je? Keď ti babi povedia dovidenia. Resto chaos tastne a veselé. My na stedr z veceru prestierame stol o jedného naviac neviem preko tradícia proste. Tak som sa rozhodol tam položiť mobil s tvojim streamom. Akurát ideme večerať, tak bat slusný prosím a pomodli sa s nami o chvíľoku. Ďakujem. Ty si kokot. Ďala, dekeš, díkes. Mám plán restinko bananinko, že by sme u teba na záhrade spravili vianočné trhy, by si bral od všetkých stánkov vypalne a z bazéna by sme spravili klzisko a potom by sme sa mohli spolu korčulovať a co by sa zarobilo, isli by sme na polku, co ty na to a vybavil by som ti zadarmo punč. Co ti kokot hehe a inak Michal, nevieš, kto v Dubnici predáva kečup Hellmann's. No a ešte jedna otázka, ale drž sa poriadne teraz hej. Držíš sa, dobr, nevieš náhodou, kto v Dubnici predáva kečup Hellmann's. Počúvaj, vy to ako máte niekde napísané, ja som to pauzol, že ďalej ty. Vy to máte niekde napísané, alebo to akože za pochodu proste píšete takéto sračky, alebo čo to má byť ako? To za pochodu? Čauko, ačkoliv tu nebývám často, tak bych ti chtěl moc poděkovat za to, co pro nás děláš. Poslední dobou to není úplně optimální a i tvé každodenní streamy mi moc pomáhají se vypořádat s rozchodem. Ve zkratce mě přítelkyně po dvou letech vztahu podvedla s mým otcem, trápí mě to. Především z toho důvodu, že jsem byl tím nejlepším partnerem, k výročí jsem jí objednal 20 kilo kepuče a mačonézy Hellmann's a prostě mě to všechno mrzí. Kogu, já si konečně se našel někdo, kdo to pově na rovinu, jak to je mezi námi. Kde je loď? Kde je loď? Chod do piči. Rovno asi. Kogu, pověz loď. Však teda si upovedal. Ty pověz. Loď, loď. Do piče, choď. No tak to jsem vůbec nerada, to mají schod do piče. Podal. Ahoj Rest, studuju biologii na ČVUT a podařilo se mi objevit, i díky tvé maličkosti, nového živočicha. Pojmenuji ho na tvou čest, Restium divočatum. A jak se mi to vůbec povedlo? Poslouchal jsem záznam streamu, když jsem se potápěl v Egyptě na Erasmu, a jak jsem se potápěl hlouběji, tak na mne vybafla ryba, skoro tak stejně hnusná jako ty. A stejně tak se i chová jako ty, chodí už držte hubu, fakt. Probouzí se pozdě ve dne, reaguje jenom na elektřinu a mluví sprostě, občas nedává smysl. A mluví sprostě, občas nedává smysl a má strašně nehumorný humor a myslí si, že je starší než brambory. Tak jen abys věděl, že nejsi jediný. Marty, ten tankista, čo je v Medmong, tak požaduje, aby tam Čeky skončil, že tam s ním nebude jinak. Kdo? A čo si nějaký obyčajný nějaký flus, špric, nějaký mimoň může vlastně určovat ty koho, třeba někde do piče kľudne, nie? Největší streamer CZ, však ale týko takovou určovací podmínku, že výhotě ho jinak tu s vámi nebudem. A my se jedno vlastně, úplně. Restos včera som bol na zabavosné a pozeralos dvě kurvičko z pomnos a já ze kůhů, co kuka z pickos tak ma fajcilos, ne potom volala policajtov, ze tam je bomba, lebo prisla bejbulka hehe, som tam kaslal nejí a jeden kasník mi kříčí ze zahastu cigu, tak sam mu preparkoval bradu boxerom, nejí tak ma dvě brady na likách nejí, tak som mu musel zaplaplaus operaciu čau. Už si trtkal nějakou babu postojkacky a koze si ju drzal vo vzduchu a si ju sukal hehe, lebo já hej sice mala iba 17 mesiacov. To záleží, jeho nevidíš toho dementa! Krpatý hrzek, nechutný, bez duše. Viem, že sa volá Kaja, ale fajčila mi. A mi povedala, že sa volá Katka. Tak to potom asi nebola ona. Nebola to náhodou tvoja mama?
Čo vy kurva vyriešite, vy dementi tu? Dneska jsem se díval na ten stream, jak si hral basketbal a honil jsem si. Byla to příjemná nostalgie. To čo si dal ty retard? Čo ti jebe? No tak to je hnus. Otvorte C2 dvere, zlode! Otvor C2! Není som Skinwalker! Otvorte C2, není som Skinwalker! C2 otvor, priebaný! 196! Tabak čet, dáte někdo tabak se mnou. Ty priebaný! Zrovna jsem si dával tabak a vyskočil po mně ten kokot. Počkej, nás projeblo, když na mě zamkli. On zomrel? Alebo čo? Halo? Nepožil a hned zavrý. Halo? Ty prostě chápeš, to teda smolu skurvenu. Halo? Ty jdeš na polnočnú kostola? Vidíš? Ono to je u nás, kedy to býva, či to je polnočná? To býva o 10. alebo 11. že? Tak nějak. Čiže ono sa to len volá polnočná, ono sa to, čiže ono sa to len volá, počúvaj, vy ste tak jeblí a kokot, ono sa to len volá polnočná, chápeš to? To si ty? Čo si som tebe už vyskol, tyko? Ty si trel do mňa, ale najskôr, nie? To si ty? Čiže myslíš, že Kotlar je v base? Za tými dverami doprava. Jako oni Hajzec, či jak sa volá? Či no, Alien? Čo ja viem, jak sa volajú kokoti? No aj dokonca aj vypadajú rovnako tí kokos. To čo je? Raktomet. To si akoľko kúpil dement? 3 kila. Nestrieľa hlavy. Šie. Super. Má 4 náboje. 4 náboje. 4 náboje. Ty si jebri, na čo to miniaš? Ty si ser tato. Čo tá kokota je blevo? Ach, ty kokot vyjeba. A je to už deska. A je to už deska.